Na pokus budeme potrebovať jodid draselný, peroxid vodíka a saponát, v našom prípade jar. Kadičky, kde máme odmeraných 10 ml vody, pridáme 20 g jodidu draselného a rozmiešame ho, aby sa rozpustil. Do odmerného válca si približne dáme 30 ml jary, saponátu, a pridáme potom ďalších 30 ml peroxidu vodíka. Do odmerného valca vlejeme rozpustený jodid draselný a budeme pozorovať, čo sa bude diať. Pri reakcii vzniká kyslík, ktorý vytvára bubliny v saponáte a z odmerného valca uniká veľké množstvo peny.